Konsky, konečne sme chytili tohto zloducha, ktorý nám plienil a pálil dediny. Ja som nič neurobil, som nevinný. Nechám! Teraz ho za trest obesíme. Kat, vykonaj svoju prácu. Som proti. Veď ja sa vám pomstím. Je vykonané. Počkaj, Černovič, to mám ísť trnať hore? No počujte. Obesili ťa, môj verný priateľ, ale ty zase povstaneš zo svojich kostí obesených. Hajaja, hujuju, lololo, rugen. Tu máš svoj meč, pobijeme tvojich. Raguzar! On je znova nažive. Utekajme! Rýchlo pred! Daj na to. To je všetko?